Áno, teraz pôjdeme do Križania. Ako? Sono Instagram la pizza. Amore, io ti vedo solo che vista da ciò. Allora c'è A teraz, keď sme skutočnili skutočne a teraz bol, keď som bol zachytol, aj tí stavníci, tak bol ozdobný. Či už majú spísaný ten ozdobný mozek. Ja mám tu prvú triedu, dobre? Dobre, Peťko, prvá trieda do Kerestúru, môžeš si zobrať listok. Dobre? Ďakujem. Ďakujeme pekne. Títo lístky pamätám. Áno, ešte Jak sa mladá skrieš? pani, vám dám do spevácky. A ešte potom ukázal voláčikov. Možno vás pustia na tento listok. Čiže zás. No, asi nie, ale je tam už samovýpravný systém, takže treba mať lístky dopredu kúpené. Kam to je? To je len tak, Peťko. Alebo tak vy tam tie mali situácie. Takéto boli kedysi lístky, takéto kartičky. Vidno. To sa predávalo. Bože. Križovanom na stanici. No, dobre. Bratislava hlavná stanica Modelia. Aha, z tunelu vidím. Chodí z tunelu. No, zachodí. Ženy ideálne hasičské auto. Ide ďalší. A ďalší ide do tunela. Brďa. Kto ti volá? Áno, babča. Ale veď som písala niekedy aj listy, že... Dobre? No. Niečo takéto pri kaviarni, toto nové, kedy si také vláčaky tam pridané naložené, niečo takéto. Poďte ďalší.
Aha, už ide. Takže to 2 dlhšia. Nebudú ako predtým, ale tak viac ich budú. Ďakujem pekne. Bol ten moment. Ide odtiaľ aj odtiaľ. Vidíš? Vidíš, a toto som mohol mať tiež doma, len ty nechceš. Takže mám takú... Simulátor vlákov, a kde by si ho tam mal? Kebyže máme herňu, tak ja by som to tam... Je to fakt pekné. Vidíš? Že aj výhybky sú tu. Aha. Tento prejde a potom sa rozbehne, či čo? No, ten najprv ide. Musí prejsť, až potom ide tento. A ten pôjde na tú kolej sem. A nie, išiel rovno. Lebo to je tak nastavené výhybkami. Tu sú staré autá. Skládka. Je vrakovisko. No. No, další. A koľko nám ide vlak vlastne? Tam idem 15 volačo? 35 až ide. 15. No, už. A ide ďalší. A tu ide aj popod. Aha, tu sa riadi vlak. Ty brdel.
Aha, tu sa menia aj výhybky. Tam sa to celé riadi. Bežne kde tento simulátor vlakov, kde to držíte? Bežne stáva toto modelové kolejisko s vagónom v stanici Bratislava Východ. V starom DP, vlastne pri Rači. To je Rendes. To je známe. V sobotu zase budeme v železničnom múzeu. Tam vlastne stávame bežne. Tam bude akcia, takže tam je vlastne nechcete. Ako otvorení sme len takto na nejakých akciách, nemusíme ako bežne. Áno, rozumiem. To ste si sami zostrojili toto? Alebo... Áno, niečo je budované, ale model je myšľovská tretia generácia. Generačné kolejisko. Ktorá je tretia generácia, ktorá sa stará. Ale je to ako každá generácia niečo nové získala, niečo robila, uspravila. Ale ako sami. Hej. Modely sú kupované, vláčiky, ale kolejisko je naša výroba. Áno. Hen tam je tá ona väža, ne? To. Áno, to je Bratislava. To je to Víš, väža. aj máš napísané Bratislava. No. Pôjdeme za chvíľu. Dobré, už nebude.
Výstava do 16:30. Pekný vozeň, kámo. Čo ti dáva? 610 Tatran zo smeru Košice, ktorý pokračuje smer Bratislava, hlavná stanica, pravidelný odchod 14 hodín, 1 minúta, prišiel nástupište na Koľaj 106. Ahoj. Čau. Osobný vlak 51 smer Prestovany, Leopoldov, Halohovec, Gačany, Križovce, Alešnice, Ide vlak. Lužianky, Mlynárce, Nitra, Zastávka a Nitra pravidelný odchod 14 hodín 6 minút stojí pri nástupišti 2 Koľaj 105. Upozorňujú cestujúcich, že v úseku medzi stanicami Hlohovec a Alešnice budú z prevádzkových dôvodov prepravení autobusmi. Express 610 Tatran, smer Bratislava, hlavná stanica, pravidelný odchod 14 hodín 1 minúta, stojí pri nástupišti 1 Koľaj 106, pripravený na odchod. Koľko vozov. Stanica Trnava.